Čo vidíš také hlavné rozdiely, že z hľadiska efektivity? Väčšiu pravdepodobnosť má, že ma chytí video ako obrázok statický. To je hlavná vec. Ten statický obrázok, keď je, tak to je vizuálne a je to nejaké textové. Kdežto vo videu môžeš dať hlas, zvuk, text, samozrejme obraz a to akože bližšie sa napájam ja na tvoje emócie. Čo ja vidím hlavnú výhodu akože videa je v tom, že ono ostáva v tvojej hlave dlhšie. Tým, že ti tam dám viac tých vnemov pre teba, že to je proste viac si to zapamätáš. Vidíte to aj na reálnych číslach potom? Vidíme to na reálnych číslach. Že vlastne teraz sme robili pre jedného klienta a nakoniec sme zistili, že vlastne v tom jobe ešte máme vlastne pár hodín sa nám zvýšilo a my sme celkom schopní akože tie hodiny dobre spaliť, tak sme si povedali, že urobíme pre nich ešte zadarmo video. Tak keď sme si písali vlastne naspäť feedback, tak sme dostali, že bolo to vynikajúce, malo to x impresí, proste nejak cez 140 000, malo to konverzie, tak my sme boli veľmi spokojní s týmto.